Vitajte na Luxury Auto 1 kanáli, kde sledujeme budúcnosť automobilov, nové technológie a modely, ktoré menia pravidlá hry. Ak vás zaujímajú moderné elektromobily, inteligentné riešenia a autá, ktoré spájajú dizajn, praktickosť a ekológiu, ste na správnom mieste. Dnes sa spolu pozrieme na 2027 Škoda Epiq V, nový elektrický crossover, ktorý má ambíciu stať sa jedným z najzaujímavejších modelov vo svojej triede. Škoda Epiq V 2027 prichádza ako odpoveď na rastúci dopyt po kompaktných elektrických SUV, ktoré sú ideálne do mesta, ale zároveň zvládnu aj dlhšie cesty. Už na prvý pohľad pôsobí moderne a sebavedomo. Dizajn je čistý, futuristický a zároveň typicky škodovácky. Predná časť má uzavretú masku chladiča s novým svetelným podpisom LED svetiel, ktoré dávajú autu výraznú identitu. Denné svietenie je ostré a technicky pôsobiace, zatiaľ čo celková silueta auta je aerodynamická a elegantná. Bočný profil ukazuje, že ide o crossover s vyššou svetlou výškou, čo ocenia vodiči v meste aj mimo neho. Kratšie previsy, výrazné blatníky a moderné disky kolies dodávajú autu dynamický charakter. Zadná časť pokračuje v minimalistickom štýle s úzkymi LED svetlami a čistými líniami. Škoda Epiq V nepôsobí preplácane, ale premyslene, čo je presne to, čo dnes veľa zákazníkov hľadá. Interiér 2027 Škoda Epiq V je navrhnutý s dôrazom na jednoduchosť, priestor a technológie. Po nasadnutí do auta si okamžite všimnete digitálny kokpit a veľký centrálny dotykový displej, ktorý slúži ako hlavné ovládacie centrum vozidla. Rozhranie je prehľadné, rýchle a intuitívne, takže vodič sa nemusí zbytočne rozptyľovať. Väčšina funkcií je dostupná na pár dotykov alebo pomocou hlasového ovládania. Použité materiály v interiéri sú kvalitné a zároveň ekologické. Škoda sa pri modeli Epiq V zamerala na udržateľnosť, preto sú v kabíne recyklované materiály, vegánske povrchy a inteligentné riešenia, ktoré šetria životné prostredie. Sedadlá sú pohodlné, poskytujú dobrú oporu a sú vhodné aj na dlhšie cestovanie. Priestor pre posádku je na pomery kompaktného crossovera veľmi slušný, a to vpredu aj vzadu. Jedným z hlavných bodov záujmu pri 2027 Škoda Epiq V je samozrejme elektrický pohon. Tento model je postavený na modernej elektrickej platforme koncernu, ktorá ponúka dobrý pomer medzi výkonom, dojazdom a cenou. Elektromotor poskytuje plynulú a tichú jazdu, typickú pre elektromobily, s okamžitým nástupom krútiaceho momentu. V meste je jazda mimoriadne príjemná, bez hluku a vibrácií. Dojazd je jednou z najčastejších otázok pri elektromobiloch a Škoda Epiq V má v tomto smere čo ponúknuť. Očakávaný dojazd sa pohybuje okolo 400 až 450 km podľa metodiky 2TVLTP, čo je viac než dostatočné na každodenné používanie aj víkendové výlety. Pre väčšinu vodičov to znamená, že auto nebudú musieť nabíjať každý deň, ale len niekoľkokrát do týždňa. Nabíjanie je ďalšou silnou stránkou tohto modelu. Škoda Epiq V podporuje rýchle DC nabíjanie, vďaka ktorému je možné nabiť batériu z približne 10 na 80% za menej než pol hodiny. Pri domácom AC nabíjaní cez Wallbox je auto ideálne nabité cez noc, čo výrazne zvyšuje komfort použitia. Inteligentný systém správy batérie optimalizuje nabíjanie a predĺžuje jej životnosť. Technológie v 2027 Škoda Epiq V posúvajú tento model na veľmi vysokú úroveň. Auto je vybavené najnovšími asistenčnými systémami, ako je adaptívny tempomat, asistent jazdných pruhov, núdzové brzdenie, sledovanie mŕtvého uhla a parkovací asistent. Tieto systémy zvyšujú bezpečnosť a robia jazdu menej stresujúcou, najmä v mestskej premávke. Infotainment systém je plne prepojený s mobilným telefónom a ponúka online služby, navigáciu s plánovaním nabíjania a aktualizácie softvéru na diaľku. To znamená, že auto sa časom zlepšuje a získava nové funkcie bez nutnosti návštevy servisu. Používateľ si môže prispôsobiť nastavenia auta podľa svojich preferencií, od jazdných režimov až po vzhľad digitálneho kokpitu. Jazdné vlastnosti Škoda Epiq V sú naladené na komfort, ale zároveň poskytujú istotu a stabilitu. Podvozok dobre filtruje nerovnosti a auto sa správa predvídateľne aj v zákrutách. Nízke ťažisko vďaka umiestneniu batérie zlepšuje stabilitu a celkový pocit z jazdy. Pre mestské prostredie je Epiq V ideálnym spoločníkom, no nestratí sa ani na okresných cestách či diaľnici.